Vroclav, 20. júla 2021 čas. 10 hodín 2 minúty príspevok 1108. Žiadam o znamenia, dostal som znamenia. Duch Svätý. Som Duch Svätý, tretia osoba Najsvätejšej Trojice. Dýcham, ako chcem, túžim a môžem, ako je to potrebné, keďže mám schopnosť pôsobiť vo vás podľa svojho Ducha Svätého a túžim po vašej láske, porozumení a tiež po vašej dobrote. Dovoľte mi dnes s vami hovoriť. Nesmierne vás milujem, drahé deti, ale chcem pôsobiť vo vás a skrze vás do takej miery, do akej slobodná vôľa človeka dovoľuje moje sveté pôsobenie. Veľmi ťa milujem a chcem, aby si ma miloval tiež, ale uvidím odozvu tvojich srdc a duší. Zlí duchovia dostali od Boha povolenie konať a úzkostlivo ho využívajú, ako najlepšie vedia, ale nie na dobré účely. Ciele, ktoré uprednostňujú démoni, sú znásobenie hriechu, duchovná smrť, ktorá vás privedie na miesto večného pokánia, k jazeru ohňa a síry, do pekla. Všetko dobré je mojou doménou, zasievam ho konaním. Málo kedy si všimnete môj svätý čin, myslíte si, že je to niečo bežné, normálne. Len málo ľudí ma skutočne miluje, pretože padlí anjeli sa starajú o to, aby moje pôsobenie vo vás nebolo príliš ľahké. Každý cit lásky, hovorenie pravdy, robenie všetkého dobra, je výsledkom mojej práce, môjho svätého konania. Chcem, aby ste vedeli, že pracujem aj na tých, ktorí sa v pekle odsúdili, pretože bez mojej práce by nemohla existovať žiadna stvorená ľudská bytosť, vrátane toho, kto odsúdil sám seba, anjela z každého z anjelských zborov, vrátane tých, čo padli. Som živá, pravá osoba, ktorá preniká všetkými, dokonca aj ostatnými božími osobami. Kto som? Ja som Boh, ja som tretia Božia osoba, ja som ten, ktorý zapaľuje všetko a všetkých so sebou, ja som ten, kto sa vo vás modlí a inšpiruje vás. Čokoľvek človek robí, robí to s mojou inšpiráciou. Žiadne stvorenie nedokáže nič samo, som to ja, kto ťa všetko učí, vďaka mne si dokážeš čokoľvek zapamätať, som to ja, kto poháňa tvoju predstavivosť, som to ja, kto ju inšpiruje a poháňa. Kde chýba moja akcia, tam je gíč, škaredosť, málo funkčnosti bezo mňa, nízka funkčnosť všetkého, čo bolo stvorené. Som to ja, kto svojou inšpiráciou vytvára poriadok a dobro a s mojou spoluprácou všetko funguje správne. Len ja som skutočný učiteľ, dovolujem vám konať, tvoriť, modliť sa. To, čo vyhovuje jednému v modlitbe, nebude vyhovovať druhému, pretože som to ja, kto formujem srdce duše, jej citlivosť, v súlade s jej osudom. Neurčil som žiadnu ľudskú dušu ani žiadneho anjelského ducha na zlo ani na žiadne zničenie. Každý človek bol obdarený Svetou Trojicou najvzácnejším Božím darom, darom slobodnej vôle. Viem, že kvôli tomuto daru človek často robí zlé rozhodnutia, najmä tie, ktoré ho vzdialujú od jeho stvoriteľa. Najsvätejšia Trojica nemohla neponúknuť človeku dar slobodnej vôle, pretože Božia spravodlivosť to nemohla dovoliť. Ak sa ako človek chcete vyhnúť zbytočným rizikám a zbytočným nebezpečenstvám, dajte svoju slobodnú vôľu k dispozícii Najsvätejšej Trojici prostredníctvom nepoškvrnenej, alebo do zajatia nepoškvrnenej. Až potom, čo to urobí človek, Svätá Trojica a Mária vás môžu správne spravovať tak, ako to chce a želá Božia vôľa, pričom budú môcť násilne obísť vôľu Božieho otroka. Ten, kto sa odovzdal do Božieho otroctva lásky, môže skutočne zápasiť s Bohom a jeho svetou vôľou celý svoj život a postaviť sa proti každému Božiemu rozhodnutiu, ale premýšľať o tom, či to stojí za to a či by sa to malo robiť. Ak ste sa už rozhodli odovzdať sa do Božieho otroctva lásky, márno otroctvo je aj Božím otroctvom lásky, tak buďte vo všetkom ochotní, podriadujte sa Božej vôli, nikdy nebojujte s Božou vôľou, ale len túto vôľu naplňajte úzkostlivo. Ako rozpoznať, čo je Božia vôľa a čo nie? V každej záležitosti ponúkam každému človeku,
najmä osobe Božieho otroka, primerané moje svetlo, ktoré používate. Realizácia Božieho návrhu vám vždy prináša pokoj v srdci a odmietnutie tohto návrhu, jeho odsúvanie, vyvoláva vo vašom srdci úzkosť a výčitky, čím silnejšie to robíte. Plnenie Božej vôle vždy prináša radosť a ísť opačným smerom spôsobuje smútok, depresiu, sklamanie, apatiu a tak ďalej. Teraz sa pozorujte, aké ovocie sprevádza vaše činy. Často sa stáva, že váš život je obyčajný, bez eufórie, bez nadšenia. Ak tam nie je nadšenie, eufória, radosť, tak sa pozri na to, čo ťa deprimuje a čo ťa tlačí k zemi. Zvyčajne je to váš hriech, váš zlý čin, niečo, čo vás veľmi zaťažuje a ponižuje. Nie je možné zostať neustále s usmiatou tvárou, byť v neustálej eufórii, to nie je na zemi, takýto stav zažijete v nebi. Preskúmajte seba alebo s cudzou pomocou, čo vás deprimuje, čo vás mrzí, čo spôsobuje vaše sklamania. Svätá Trojica chce, aby ste boli neustále čistí a svätí. Nie je možné, aby človek, ktorý žije na zemi, nikdy nepadol ani nezhrešil, ale chcem, aby ste vstali z každého pádu očistení vo sviatosti pokánia. Po spovedi zostaňte tak dlho, ako môžete, bez toho, aby ste spadli alebo nezhrešili. Chcem, aby sa každý človek a najmä každý Boží otrok staral o svoju dušu, živil ju, duchovne sa rozvíjal, vyhýbal sa hriechom a hriechu za každú cenu, ako aj spoločnosti ľudí, ktorí vedú otvorene démonický život, presviečajú respektíve ťahať ťa k hriechom a priestupkom, k takému životu. S takýmito ľuďmi sa stýkajte minimálne. Svätá Trojica chce, aby ste takýchto ľudí nenechali o samote, bez akejkoľvek pomoci, ale odporúčili ich Bohu skrze Máriu, prosiac Boha, aby sa čím skôr obrátil. Chcem, aby ste s láskou a porozumením prijímali všetko, čo vám Božia vôľa ponúka zažiť a trpieť. Nikdy nereptej, nepreklínaj svoj osud, ale všetko znášaj v tichosti svojho srdca, trpezlivo, daj všetko do Božej pokladnice. Ako Boží otroci lásky už nemusíte o nič prosiť, modliť sa a konať pokánie, dávať všetko, čo je Bohu k dispozícii, je do Božej pokladnice, a dostanete všetko, čo potrebujete, bez prosby. Tí, ktorí sa neodhodlajú k tomuto veľkorysému kroku, sa, žiaľ, musia viac modliť a prosiť, pretože dostane len to, o čo prosia. Človek bez modlitby dostane len prirodzené dary, základné obdarenie duše, ale to rozhodne nestačí na to, aby sa duchovne rozvíjal, najmä tak, ako chcem a túžim. Chcem, aby sa vaše srdcia a duše vo vás otvorili mojím, ale aby aj cez vás konali podľa vôle, bez akýchkoľvek obmedzení. Chcem konať vo vás, ale aj cez vás, ale na to potrebujem váš súhlas, najmä konať tak, ako chcem a túžim. Nechcem ťa zotročovať ani nútiť, chcem tvoju úprimnú ochotu a slobodnú spoluprácu so mnou. Súhlaste s vaším dobrovoľným modlitbovým úsilím, aby som sa vo vás mohol modliť, ako chcem a túžim, ako je to potrebné. Chcem tvoj dobrovoľný pôst, podľa tvojich síl a možností. Chcem všetku tvoju lásku, nie len jej kúsok, bez akýchkoľvek obmedzení. Keď Najsvätejšia Trojica uvidí vašu lásku a obetu, ponúkne vám všetku svoju lásku, ktorú máte k dispozícii, ako aj všetko, čo potrebujete, aby ste mohli pokojne a bez akýchkoľvek prekážok realizovať Božiu vôľu. Prečo mi tak veľmi záleží na úplnej slobode prístupu k vašim srdciam a dušiam? Najväčšiu slobodu môjho konania vo vás, ale aj skrze vás, zabezpečuje vaše ochotné, nenútené podriadenie sa Božiemu zajatiu lásky Najsvätejšej Trojice cez nepoškvrnenú. Po takejto odanosti je to ona, Mária, ktorá sa modlí za vás, je to ona, ktorá bojuje so satanom za vás, a v boji proti satanovi dostávate len toľko úsilia a námahy, koľko je potrebné na to, aby ste sa mohli pripísať svojej účasti. A úsilie v Božom diele. Nikto od vás nevyžaduje,
aby ste vynaložili akékoľvek úsilie, drinu nad mieru, nad vaše sily. Veľmi dobre viem, aký si, aké máš silné stránky, čo mi môžeš ponúknuť. Aj keď som Boh, som veľmi pracovitý človek. Chcem, aby ste vyvinuli potrebné úsilie a úsilie, primerané vašej sile a schopnostiam. Čím viac tvrdej práce a úsilia vynaložíte, tým viac a hojnejšie vás budem môcť odmeniť. Žiadna modlitba, ani malý, krátky povzdych, nebude nikdy vynechaná, premrhaná, všetko sa ti bude počítať, každá jedna modlitba, aj najmenšia námaha v boji za niekoho obrátenie je vypočutá, aj keď sa niekto modlí celý život, aj keď na 50 rokov. Chcem, aby ten moment obrátenia zostal v Božej ruke. Niekedy odkladám obrátenie niekoho, pretože viem, že príliš skoré obrátenie by sa mohlo stratiť, nevyužiť a démonovi by sa podarilo znova vziať tú dušu pod nohy a prispieť k jej večnému zničeniu. Niekedy dovolím niekomu, aby sa na poslednú chvíľu obrátil, a to pošle dušu definitívne do pekla. Pre obrátenú dušu zostane len riadne očistenie v očistci. Božská spravodlivosť nariaďuje každej očisťujúcej duši, aby sa absolútne očistila od najťažších bremien, ktoré neboli riadne očinené, pretože sa tomu nedá vyhnúť. Iba po primeranom, ale nevyhnutnom očistení, keď ešte zostáva čas na pokánie z malých detailov života, ktoré neboli pokáné, môže duša využiť výhody úplného zhovievavosti a rýchlejšie vstúpiť do brán neba. Prosím a vyzývam vás, aby ste vynaložili primerané úsilie a úsilie, aby ste sa nemuseli príliš dlho očisťovať v očistci, aby ste mohli ísť zo zeme priamo do neba. Uisťujem vás, že v nebi je veľa ľudí, ktorí išli priamo do neba, bez očistca, a je veľa duší, ktoré vstúpili do okamžitého očistca. Viem, že žijete v poslednom čase apokalipsy svätého Jána Apoštola a démoni pôsobia takmer slobodne. Syn zatratenia, Antikrist, sa presúva do ďalších strategicky dôležitých oblastí sveta, tentoraz do Ríma. Predstiera, že je niekým, kým nie je a robí mnoho falošných zázrakov. Začala sa priama príprava na jeho prijatie na trón svätého Petra. Vy, ako priemerní ľudia verní Bohu, sa nemáte čoho báť, ale toto všetko sa musí stať, aby sa naplnili všetky spisy pravých prorokov všetkých čias. Najsvätejšia Trojica dovolí peklu, aby všetko prevzalo na deň a hodinu. Každý, kto môže, by si mal nájsť spôsob, ako sa schovať mimo veľkých miest, pretože väčšina z nich sa rozpadne. Uprostred všetkých udalostí prežijú len tie domy a byty, ktorých obyvatelia žili v súlade s vôľou a myšlienkou Boha. V tomto období bude krátkodobo veľký chaos a všade bude nedostatok pitnej vody a jedla. Tí, ktorí sa dokázali aspoň trochu materiálne zabezpečiť, prežijú toto najťažšie obdobie. Poliaci, ak včas konvertujete a začnete naplno realizovať Božiu vôľu, budete jediným národom na svete, ktorý dokáže prežiť bez väčších škôd a že poľskí biskupy a kardináli nepodľahnú diktátu cirkevného slobodomurárstva. Zostaňte pokojne s Bohom a Mária vás ochráni. Čoskoro osvetlím srdcia všetkých ľudí na zemi svetlom Božej svätej spravodlivosti. To vám naplno otvorí srdcia. Neboj sa, chudák, lebo sa blíži chvíľa tvojho vykúpenia, tak naber odvahu, nepodaj sa moci démona a všetkých jeho klamných činov. Drahé sladké deti svetla, drahé môjmu svätému srdcu, veľmi vás milujem a chcem, aby ste nesklamali moju dôveru vo vás. Robte s láskou všetko, čo je v súlade s vôľou a myšlienkou Boha. Milujem ťa, pretože k tebe mám veľa lásky, viac ako k iným tvorom. Tak veľmi si želám, aby ste opätovali moju lásku k vám. Satan sa nevzdá ľahko, ale nikdy sa nevzdá svojich činov, ale bojuje s ním ako najlepšie vieš, hlavne tým, čo ti ponúknu, bojuje s nimi až do konca života, do konca svojich dní, Svätá Trojica a Mária vám všetkým radi pomôžeme. Ale neboj sa, chudák, nenechaj sa odradiť, pretože ak sa odovzdáš do Božieho otroctva,
tak budeš ako Boží otroci pod zvláštnou ochranou a nepoškvrnená sa zapojí do boja a bude ťa brániť a ona v takomto boji vždy zvíťazí. Nesmierne vás milujem, moje malé deti, a s láskou vás objímam dovnútra môjho najsvätejšieho srdca. Žehnám každého, kto číta a počúva v mene Otca i Syna a Ducha Svätého. Amen. Nesmierne vás milujem, moje milé deti. Dovolíte mi pôsobiť vo vás a cez vás. Dovolíte sebe a ostatným premeniť sa. Dovoľte ma naplniť vás božskou láskou, dovolíte mi to urobiť. Verte, nenechajte sa oklamať otcom všetkých lží. Čo by som ešte mal urobiť, aby si chcel ísť cestou spásy? Kto z vás by si chcel uctiť 3 Božie srdcia? Kto z vás by ich chcel požiadať o milosti, ktoré majú k dispozícii? Nebojte sa, ale príďte k prameňu milosti, je to nový zdroj milosti, zatiaľ veľmi málo využívaný, ale kto ho dosiahne? Pomôžem vám, keď ma požiadate o pomoc, ale najlepšie je požiadať o sprostredkovanie Máriu, ona vám pomôže získať najviac božských darov a milostí. Avšak napriek všetkému, napriek vašej hriešnosti a vzpúrnosti vás všetkých veľmi milujem, aj keď si to nezaslúžite. Duch Svätý.